ľudia a dneska si tu dáme po dlhej dobe Brawl Stars, už som dlho nenatáčal. Môžete mi napísať do komentárov, že aj čo ste dostali nové, lebo ja som dostal Crowa. A myslíte si, že nám dajú akože do Brawl Starsu naspäť megaboxy? Napíšte mi to všetko do komentu. Ono, počkej, ne, ja to neviem stopnúť. On ma tu využíva. Opa. Mám ísť do ňoho? Šíbe mi. Hehehe. Môže za to. Počkej, tu je fight. Jasný ako správny Crow sa do toho budem starať. A zoberiem si tie power pointy. Olala. To som mal iba lucky. Takže nice. Takže ideme na ďalšiu hru a toto bolo celkom super, akože prvýkrát na video a viem, takže som šťastný, je to dobré. A ideme na to, takže wait. Use it. Takže nice. Tu na truhla. Tam avkuje niekto, fuj to. Ňam. Hradko, ja neviem, ja som ticho, ja tu nehovorím nič, to je smutné. Na mňa. Choď preč. Choď preč, tam je douč. Choď preč, aj ty choď preč. Aj ty papaj. Fuj to. Ja som bol tu totálne ticho. Ten Frank zabil tú Shelly. A dokiaľ, choď. Fuj. Ale ne. Tam je Frank a tam je Douch. Ale to mi až moc neurobí, to mám iba jeden. Vlastne ja mám iba jeden, ale ne, tam je Hank. On má 3, ale fajtuje tam s Douchom a ja sa tu nebudem akože mať nejakú pointu, že ja som tu, ale ide sem Douch. Len ne, pomoc. Choď preč. Pomoc, Frank. Buď dobrý človek. Áno, dobrý človek. Najlepší človek. Au. Ďakujem. Ja tu nejsom. Fajtujte medzi sebou. To je hardcore totálne. Vlastne ani to není. Ja tu iba kúkam. Oh no. Teraz ja versus Frank. Paj. Ja to nedám. Nevedia, ale druhé miesto, akože za to, že som kempil. Na to moc nejsom hrdý, ale aspoň máme druhé miesto. Čo chceš? No nič, tak ideme na ďalšiu hru. OK. Nudím sa. Už chcem nejakú akciu, okrem toho Franka určite, ale niečo akčné, totálne chcem. Tam zase niekto fajtuje, aj to je iba 8 bit. Ahoj, choď preč. Ja teba trošku tu. Nice. Truhla, ale to nikomu nehovoríte. Bude speciálne video, ľudia. To vám upozorňujem. To vás, no. Budem robiť let's play z Among Us. Takže určite si pôjdete kúknúť moje ďalšie video. Nemusí to byť teraz, ale mám chuť po tomto Brawl Stars videjku ešte urobiť Among Us. Choď peč. Tam mu srdce. Kokos tu není. Kurník, ja som si to zbytočne minul, ľudia. Ona umrela na môj jedos. Nice, kamo tam je Frank. OK, kamo tam bol Frank, ja som ho videl. Tam je. Kaká! Tam je tam opica, ahoj. Pomoc. Hihihi, chcem ma zabiť. Počkej, ticho som. Ja tu nejsom.
Pôjdem po ňom. Ty čo tam? Ty čo ma biješ? Šibuje mi trošku. Barry, daj mi ice creamov, nechcem už ice creamy, ďakujem. Zby ho. Ale ne, ja zdechnem. Nebuď tak. Umrej. Umrej. To bolo tesné. Olala, kam už by som mal 15, ale máme tu odmenu, takže ukáž. U mňa sa to seklo. Koľko mám? Počkej, mám malo percent. Jo, 17. Takže máme 100 na draga. Týchto, že tam bude niečo lepšie. Nemám na to, sorry, ako no. Čo? Kamo, ja tu teraz bojujem. Nice. Dal som to. To je very good. Wait. Ja som si trošku klikol na natáčanie. Ja som trošku mysloval, Ale ja to tak... Nič. Ach, kokcem. To je smutné. Nevadí, mám 3 powerpointy. Čo to je vlastne? Neviem už. Som zabudol. Môžete mi to potom napísať do komentára, keď chcete. Ale díky. Je tu na niekto? Není tu na niekto. Je tu niekto vlastne. Prečo hovorím, že tu niekto není? Lovec vtákov. Bol, nechaj ma. Nice. Ja sa ti trošku bojím. Au. Ja si tu akože ťa stimujem, ja ťa potom podvediem. Ja netimujem. Nechaj ma. Au. Nevadí. Ale máme ten rank 15, no tak tu by som to aj ukončil, ľudia. Nezabudnite dať tu na lajkos. Píšte komentáre, ale dajte please akože odber. Chceme dosiahnuť aspoň tých nejakých odoberateľov, no tak dajte please odber. Ďakujem. A u ďalšieho videa, a bude ten let's play, no neviem čo let's play, ale bude Among Us proste, takže sleduj ďalšie video. Čaute.